Ako prvý si loptičku postavil do stredového kruhu kanadský hráč Marchese. Výborne! Stanislav Petrík ho prinútil toľko variovať s loptičkou, ktorá sa mu napokon sklzla z čepele a nebol z toho gól. Takže skvelý strelec Marchese, ktorý vyrovnal na 2-2, gól nedal. Budeme mať šancu my. Kto sa ako prvý postaví proti Majkovi Dufim. S číslom 10 to je Branislav Varga. Varga môže nakloniť misky váh na stranu slovenskej reprezentácie. Branislav Varga a oproti nemu Mike Duffy. Varga, Duffy a Duffy skvelý Duffy. Perfektne zareagoval na strelu Vargu, takže po prvej sérii stále nerozhodný stav 0-0 na trestné strieľania. Ako druhý si z kanadských hráčov postavil loptičku do stredového kruhu jeden z Indov. Ktože to je? To pravdepodobne Smiter Kajla. Takže nie, je to ten druhý. Indy Justy. Ako nám ponúkla naša réžia. Ani on nebol úspešný. Stanislav Petrík po druhýkrát veľmi podobným zákrokom ako v prvom prípade zabránil gólu. A z našich hráčov sa pripravuje Martin Miklík. Takže Martin Miklík a Mike Duffy. Kanadania dvoje trestné strieľania zatiaľ nepremenili. Našli len jedno. Varga neprekonal Majka Duffyho, obrovitého brankára Kanady. A teraz ostrostrelec Martin Miklík. Proti nemu Mike Duffy. Všetko je pripravené. Martin Miklík, nitriansky hokejista, už od novej sezóny v drese hokejistov Havířova, sa rúdnia Majka Duffyho. Miklík a Duffy. A Miklík dáva gól! Martin Miklík osvedčil schopnosti ostrostrelca. Položil si Majka Duffyho na betónovú plochu. Pozrite sa ako. Takto vyšakoval Duffyho. Počkal si, až si Duffy ľahne a dáva gól. Vedieme 1-0 a začína sa tretia séria. Dnes sa bude v kanadskom drese prezentovať Sandro Miñoza, 20-ročný útočník Toronto Panthers. Ešte je malá úprava výstroje nášho brankára Stanislava Petríka. Tretia séria. Po dvoch sériách vedieme gólom Martina Miklíka. 1-0. Sandro Miñoza dáva gól. Dáva gól. Je tu sklamanie na Zvolenskom zimnom štadióne po troch sériách. Takže nie. V tretej sérii teda vyrovnáva stav na 1-1. Ale slovenskí reprezentanti budú mať šancu znovu sa ujať vedenia. Pokúsi sa o to Peter Todt. Tu je Peter Todt. 1-1 na trestné strieľanie. A čo teraz Todt? Todt a Duffy. A Duffy zachytil, takže po tretej sérii stav nerozhodný 1-1. Pozrieme sa ešte raz na súboj Petra Todta s Mikeom Duffym. Tentoraz Duffy išiel len do kolien, neľahol si pri nájazde Petra Todta a dokázal zlikvidovať trestné strieľanie slovenského reprezentanta. To je Mauro Miñoza, brat Sandra, ktorý len pred malou chvíľkou dal prvý gól Kanaďanov v trestných strieľaniach. A Mauro napodobnil svojho brata efektným spôsobom, blafákom, kedy si loptičku dal na backendovú stranu hokejky
dáva druhý gól Kanaďanov. Nič sa nedá robiť, pokračujeme ďalej, naťahuje Pavol Demitra. Pavol Demitra. Keby to bolo na korčuliach, neobával by som sa, ale predsa len, toto je hokejbal, takže Demitra, Mike Duffy. Čo urobí Palo? Urobil to skvelé, urobil to perfektne. 2-2. 2-2 po štvrtej sérii. 2-2 po štvrtej sérii a táto piata môže rozhodnúť. 2-2, pozrite sa, takto sa pohral Pavol Demitra s Mikeom Duffym. 2-2. Tak, a teraz sa môže rozhodnúť. Gól Pavla Demitra bol taký pekný, že mu tlieskali aj Kanaďania na svojej striedačke a teraz má veľa v rukách. Smith-Erkaila, jeden z Indov v kanadskom národnom drese. Brankár Stanislav Petrik je opäť sprevádzaný jedným z rozhodcov. Zrejme má nejaké problémy s výstrojou. Ide o veľa. Smith-Erkaila. Výborne! Stanislav Petrik vystihol jeho úmysel a v pravej chvíli vysunul svoju hokejku. Zabránil tak Blafáku. Je to veľmi dobré. Takže v 5. sérii, ktorú otvorili Kanaďania, zatiaľ neboli úspešní. Tak, a kto z našich zoberie na seba to bremeno rozhodnúť? Stačí dať gól. Kto iný ako kapitán Peter Babák. Peter Babák má na hokejke majstrovský titul majstra sveta pre Slovensko. Babák a proti nemu Mike Duffy. Babák a dal! Kapitán to zakončil. Kapitán to zakončil. A vidíte, čo sa deje na slovenskom zimnom štadióne. Slovenská hokejbalová reprezentácia získala po 3. mieste v 96. po striebornej medaili v Lani v Litoměřiciach. Poprvý raz titul majstra sveta. Už na začiatku Andrej Miklánek hovoril, že ak by sa to slovenskej reprezentácii podarilo, bol by to prvý kolektívny titul majstra sveta pre Slovensko, alebo titul majstra sveta v kolektívnych hrách. A nič na tom nemení ani to, že je to, ako by som povedal, lebo niekto by povedal, len hokejbal. Takto Peter Babák prekonal Mikea Duffyho a slovenská reprezentácia vyhrala na trestné strieľania nad Kanadou 3-2, získala titul majstra sveta v hokejbale, druhá je Kanada a tretie Česko. Takže z tohto hokejbalového maratónu vám ďakujeme za pozornosť. Dovidenia a do počutia.